Táto veľkolepá bytosť, ktorá stála pri tvojom zrode. Táto ohromná osoba, ktorá zabezpečila, že keď tam bol ten strhujúci závod o život, táto bytosť spôsobila, že ty si bol ten, ktorý zvíťazil. Že ty si bola tá, ktorá sa preborila dovnútra. A tvoj chvostík odpadol a nastalo počatie. Všetky tie milióny ostatných spermií zostalo vonku pomimo vajíčka a tam zahynuli, ale ty si sa stal životom. A to všetko vďaka tomuto tajomnému mužovi, pretože ťa vybral a vyvolil do života. Nikdy po zemi nekráčal väčší muž, ako bol on. Nikdy po vode nekráčal väčší muž, ako bol on. Tento muž, ktorý o tebe vedel ešte predtým, ako stvoril svet. Tento muž, ktorý ťa pozná, odkedy si bol malé bábätko. Tento muž, ktorý zomrel na kríži, aby si mohol prijať večný život. Či poznáš tohto muža?